Čaute, motrajďaci, pozdravím vás a vitajte pri našom najnovšom teste. Toto miesto, ktoré som si zvolil, nie je vôbec náhodné. Keď pozeráte naše testy, možno budete vedieť, že už sme tu jednu motorečku točili a nie je to žiadna náhoda. Pozrite sa, čo tu dnes mám. Java 350 CL Bober. Pred dvoma rokmi práve na tomto mieste Peťo natáčal video o novom, vtedy novom Peráku. A 350-ka Bober je motorka, ktorá z tohto peráku presne vychádza. Som veľmi rád, že som si ju dneska mohol vyskúšať. Tak tu ho máme, priatelia, úplne nový Bober. Musím povedať, že vyzerá veľmi, veľmi dobre. Zastavujú ma dnes ľudia. Aj teraz tu na tomto mieste sa snažím natočiť video a pred chvíľou sa zastavil pán, tak som musel chvíľku o tejto motorečke s ním porozprávať. Čo sa týka značky Java a tých jej novodobých strojov, tak už sme ich celkom dosť aj otestovali a už sme to niekoľkokrát spomínali. Java dneska proste vyrába nejaké stroje u seba v Českej republike aj kompletuje, ale väčšina tej produkcie je všade možne po svete. Čo sa týka tej 300-ky, 350-ky Perák a aj tejto 350-ky Bober, tak tam je tá výroba vlastne v Indii. Je to vlastník, je značka Mahindra, ktorá tam má vlastne firmu, ktorá v licencii vyrába a produkuje tieto stroje. Z ich dielne vyšiel aj tento motor, ktorý vyzerá parádne, jednoducho, aj keď je rok 2024 a máme tu moderné motory a emisné normy, tak tento motor proste krásne vyzerá, ako v minulosti má takéto veľké rebrovanie, ako si môžete všimnúť. Ale je to moderný motor s Euro 5 a chladením kvapalinou. Ten chladič je schovaný v tejto časti, tuto si môžete všimnúť aj nádobku na chladiacu kvapalinu. Pokiaľ ide o Peráka a pokiaľ ide o tento Bober, tak je tu motor 350, 334 kubických centimetrov a parametre. Výkon je tam okolo 30 koní a krútiaci moment okolo 32. Ten motor je naladený samozrejme na skôr na takú pohodovú jazdu. Nie je to žiaden extrémne točivý motor, stále má trošičku väčší teda krutiak ako výkon. Dáva motorke také jazdné vlastnosti, veľmi dobre sa cíti okolo 80-100, dokáže ísť povedzme, že 130, ale to sú rýchlosti, ktoré využijete vyslovene len dočasne, keď sa potrebujete niekam presunúť. Táto verzia, teda 350 Bober, vychádza z Peráku, ale je prepracovaná do moderného dizajnu s modernými prvkami. Takže máme tu komplet LED osvetlenie a moderné svetlo. Takisto prístrojovka je plnohodnotne teda LEDková. Nie je to farebná prístrojovka, je to biele na čiernom LCD display, ale teda moderného vzhľadu. Bober má tu na riaditkách aj umiestnené dve USB-C a USB normálnu Ačkovú vlastne nabíjačku. Svetlo, ktoré Perák mal v tejto časti, tu sa presunulo vzadu na tento blatník. Blatníky sú stále plnohodnotne kovové, kým už tieto kastliky sú plastové, tak ako to bolo. Ďalšou zmenou je aj posunutie stupačiek, kým Perák ich mal niekde tu, tak na Bobery sú posunuté viacej vpred. Môžeme si ukázať aj posed. Zadná časť je dizajnovo spravená ako keby to bol hardtail, ale samozrejme je tam odpruženie, ako si môžete pozrieť. No a stupačky v prípade Bobera sú posunuté vpred. Pri Peráku boli tuto vzadu a keď mal jazdec na nohy na stupačkách, tak tieto kastliky trošku zavádzali. To spomínal aj Peťo v svojom videu. A ďalšou zmenou je, čo ste si takisto mohli všimnúť, keď som tú motorku dvihol z bočáku, tak sa mi ten bočák nezaklopil. Perák, ktorý Peťo testoval, mal ešte bočák na pružine. Automaticky, keď ste motorku dvihli, automaticky sa zaklopil a niekomu sa potom mohlo stať, že si myslel, že bočák ešte vyklopený má a mohol sa dostať do nejakých problémov. Čo sa týka kolies, to je totálna klasika, krásne vypletané kolesa vpredu aj vzadu, vpredu 18-ka, vzadu je to 17-ka, máme tu brzdy by Bre, takže to je to indické, v Indii vyrábané, povedzme, že Brembo v licencii. Vpredu jeden kotúč, vzadu jeden kotúč a samozrejme na brzdenie striehne systém ABS. Čo sa týka podvozka, je to klasická vidlica vpredu a spomínané odpruženie, ktoré je ten tlmič schovaný tuto vzadu pod sedadlom,
Ten tlmič vzadu má pomerne malé zdvihy, takže je to poctivý bober v tom zmysle, ako za jazdy sa prejavujú nerovnosti od zadného kolesa. No a akože, ako si môžete všimnúť, ako poctivý bober má byť, je to motorka určená iba pre jedného jazdca, takže frajerku v tomto prípade necháš doma a budeš sa voziť absolútne, absolútne sám. Javka je celkom prepracovaná, aj čo sa týka detailov, tak sa na nich môžeme pozrieť. Tuto na pravej strane je teda spínacia skrinka a už pohľad na samotný motor. Na tom motore je zaujímavé aj to, že je to dvojvýfuk. Tie výfuky sú takisto tuná takého modernejšieho dizajnu oproti tomu peráku. Prichádzame k tejto prednej časti, kde je plnohodnotné LED svietidlo aj s týmto logom 4242. To je vlastne tiež také druhé sekundárne, by som povedal, označenie toho modelu. Aj na nádrži je 42. Toto tu vpredu je vlastne taká relikvia z toho, že tá motorka pochádza z Indie a pôvodne by to bol držiak na prednú ešpezetku, ktorú v Indii používajú. Čo sa týka ďalších detailov, veľmi pekne logo napríklad aj na riaditkách a samotná prístrojovka. Je to LCD display, teda veľmi dobre viditeľný, prekvapivo, a to aj vrátane kontroliek, čo takisto nebývalo vždy zvykom. Spomínaná nabíjačka a nový ovládač na ľavej rukoveti. Nádrž je kvapkovitá, veľmi pekne spravená, dvojfarebne lakovaná aj s takýmito retro vlastne chráničmi na kolená. No a tu sú už spomínané bočné kastlíky, takisto so 42. A tu si môžete všimnúť výrobca Classic Legends LTD, takže firma, ktorá tieto motorky produkuje v Indii. Tak na bobera sa môžeme pozrieť aj z druhej strany. Tu je ten motor takisto veľmi pekný. Tu je takéto logo Java s rokom 1929, kedy táto značka začala vlastne vyrábať motorky. A takisto pohľad a druhý výfuk. Mimochodom, táto nádrž pojme 13,2 litra benzínu, čo si myslím, že na také kruizrovanie kolodomu, kolokomína úplne stačí. No a celá motorka, napriek tomu, že je to pomerne že malá kubatúra, tak váži 185 kg. Samozrejme, bobera vám naštartujem. Klasický jednovalcový zvuk, tých dvoch výfukov pomerne pekný, bublavý prejav na voľnobehu a v meste. Samozrejme pri tých vyšších jazdných rýchlostiach už ten motor je pomerne dosť vytočený a taký ten veľmi pekný bublavý zvuk sa trošku stráca a už je to proste zvuk klasicky vytočeného jednovalca. Čo sa týka sedla, môžete si všimnúť, že je naozaj veľmi, veľmi nízko, takže bober s touto zvažujúcou sa líniou typicky je vhodný pre aj tých najnižších jazdcov. Pokiaľ viem, to sedadlo by malo mať možnosť aj nejakého nastavenia, samozrejme teda robí sa to nejakým náradím a dá sa trošku tá poloha sedla vraj upraviť. Neskúšal som to. Posed ste teda mohli vidieť absolútne bez problémov, teda každý dosiahne na zem. Tie stupačky sú viac vpredu, ako som spomínal, takže ten posed je viacej taký relaxačný. Sú tu tieto zrkadlá, ktoré sú na konci riadidiel. Teraz sú namontované smerom hore. V tejto polohe trošičku prekážajú tým rukám. Keby boli trošičku vyššie, bolo by to asi lepšie. Je to vec zvyku. Na druhej strane, na moje prekvapenie, veľmi dobre sa dali nastaviť a veľmi dobre v nich bolo vidno. Niekto si tie zrkadlá premontuje a namontuje si ich tu dole. Ja nemám veľmi takéto usporiadanie rád, pretože jazdec potom musí veľmi sklapať zrak na to, aby sa pozrel do zrkadiela. Častokrát mu aj vlastné ruky zavadzajú vo výhľade, ale samozrejme, toto je motorka štýlovka, každý si to urobí podľa seba. Ak tie zrkadla budeš chcieť dole, tak ich budeš mať. No a poďme si povedať aj to, ako bober jazdí.
Tento posed v tejto verzii oproti peráku s tými stupačkami posunutými viac dopredu vlastne odstránil ten problém, že zavadzali tieto kastlíky, takže to je super. Takisto popracovali na tom bočnom stojane, ktorý sa už automaticky nesklapa, takže to podľa mňa je dobré, že vlastne tie, povedzme, že nedostatky postupne vylepšujú. Riaditka sú hodne široké a veľmi dobre padnú do rúk a posed mi príde veľmi, veľmi relaxačný. Ako na typickom Boberi. Nedá sa k tomu viacej povedať. Ten motor samozrejme neprekypuje nejakým extra výkonom, je to skôr motorka na kľudnú, pohodovú, kochačkovú jazdu. Ako som spomínal, veľmi dobre sa cíti pri tej rýchlosti okolo 80, medzi 80 až 100. Je to vyslovene, že zábava. Ja som si urobil pomerne veľké kolečko, dokonca som si prebehol cez Babu, prebehol som si na Záhorie a zo Záhoria som sa sem vracal späť do Bratislavy. Je to motorka, ktorá dobre sedí, čo sa týka aj podvozku. Ten podvozok je skôr tak tvrdšie nastavený. Dá sa s ním vlastne zablbnúť trošku aj v zákrutách, aj na Babe, ale treba rátať s tým, že tieto stupačky pomerne skoro sa stretnú s asfaltom, ale nie je to stále nejako limitujúce. Vzhľadom na výkon, ktorý táto motorka má, aj ten podvozok dostačuje. Úplne sa Bober nekamaráti samozrejme s rozbitými asfaltovými cestami v našom hlavnom meste. Hlavne ten zadok je jasné, že z tejto kivky s týmto skloneným tlmičom aj ten zdvih vzadu je niečo medzi 80-90 mm, takže nie veľmi veľa. A všetky tie nerovnosti sa hneď teda prenášajú do zadnice jazdca. Takisto vec, ktorá je pri Boberoch aj iných značiek veľmi, veľmi bežná a povedal by som, že až typická. Predná vidlica fungovala si myslím, že úplne bez problémov. Vzhľadom na výkon motora a jazdné schopnosti, ktorá táto motorka má, sú úplne bezproblémové tu na k tomu naladené aj brzdy. Aj jedným prstom sa dalo veľmi, veľmi pekne dávkovať. Vzadu je obrovský pedál, takže takisto ľahká ovládacia sila a bezproblémové ovládanie brzd. Potešila ma teda prístrojovka s tým bielo-načiernym digitálnym displejom, vlastne je vrátanie kontroliek dokonca, čo nebývalo zvykom, veľmi dobre čitateľná a jazdec má v zornom poli aj otáčky a dokonca vidí aj stav paliva a zaradený rýchlostný stupeň. Inak je to veľmi jednoduché, pretože je tu len celkové počítadlo a dve denné počítadla. Ovláda sa to takýmto viac smerovým ovládačom na ľavej rukoveti, ale pravdu povediac som veľmi nepochopil, na čo sú všetky tie tlačidlá a čo sa s nimi mení, pretože v podstate som si vystačil s jedným, kde som si prepínal celkové a denné počítadlá. Java Bober je totálna imidžovka, je to veľmi krásna motorka v štýle Bober, je určená pre ľudí, ktorým tento štýl niečo hovorí, ktorí sú individualisti. Musím povedať, že je spracovaná naozaj pekne, s kopou veľmi pekných detailov, ktoré prinášajú radosť tvojmu oku ako budúceho majiteľa, ale takisto, kdekoľvek sa s touto motorkou ukážeš, budú sa pristavovať ľudia, tak ako sa pristavovali dnes pri mne a budú sa pýtať, čo to je za stroj, z akého je roku a podobné otázky. Je to motorka, ktorá neuhúri žiadnym obrovským výkonom, je to motorka, ktorá je stvorená na pohodovú jazdu, ktorá je stvorená na to, aby si si išiel vyventilovať hlavu od všetných starostí bežného dňa, aby si doma nechal manželku, deti, rodinu, aby si si sám sadol na tento monopost, aby si nasadil prilbu a všetky starosti ostali doma. Nemáš prebytok výkonu, nebudeš jazdiť rýchlo a zbesilo. Pôjdeš krajinou vyslovene na kochačku, 80-kou až 100-kou, so svojimi kamarátmi alebo sám a veľmi, veľmi pekne sa v sedle tejto javky vyvetráš. Nebudeš robiť žiadne šialené dlhé tripy, klasické vozenie okolo komína na kávičku po meste a budeš si jednoducho vychutnávať ten svoj motorkársky život. Čo sa týka cenovky, ak by ťa táto javka zaujala, tak cenovo je Bober nastavený o maličko vyššie ako Perák. Perák má aktuálne cenovku 6190 eur a táto verzia teda 6390 eur s tými všetkými zmenami, ktoré som teda spomínal.
Mimochodom, ak si zvedavý, môže sa zastaviť už aj v Bratislave, kde má teraz Java od začiatku tohto roka novú predajňu a kde si môžeš pozrieť aj peráka, aj túto verziu samozrejme a pravdepodobne aj niektorý z modelov vyskúšať. Toľko teda odo mňa, milí motorajďaci, do tohto videa. Ja som veľmi rád a chcem poďakovať importérovi, samozrejme značky Java, že na nás myslel, nám jeden kúsok priviezli sem na Slovensko, aby sme si ho mohli vyskúšať. Ja som si dneska užil príjemný, relaxačný deň, kedy pri iných motorkách sa človek aj naháňa, aj jazdí rýchlo, alebo jazdí v teréne, potrebuje podať nejaký výkon. A Bober bol pre mňa totálny relax, kruizrovanie krajinou a kochanie sa okolím. Takže ďakujem za to samozrejme importérovi. No a ako vždycky ďakujem vám všetkým za to, že sledujete Motorrad.sk, že sledujete naše videá a vidíme sa na cestách, necestách, na motorkách. Majte sa pekne, pozdravujem Závia. Čauko! Tak priatelia, toto je on. Java, cel. Raz, dva, tri. Ďalší pokus. Čaute motorajďaci, pozdravujem vás tento horúci deň. A dnes trávim deň v sedle zaujímavej motorečky. Motorka, asi rád pozrieť ďalšie tvoje video, ale nerad by sa tý kameru. Hej, ďakujem.